Správame sa zodpovedne, preto sme aj my zostali doma. Rovnako zodpovedne sa správame aj k vašim financiám. A hoci momentálne nemôžeme byť v osobnom kontakte, ostávame s vami v spojení vďaka moderným technológiám. Sme tu pre vás v každej situácii, pripravení poradiť a pomôcť vám. Každý deň hľadáme spôsoby, ako ochrániť vaše finančné prostriedky a poskytnúť vám tie najlepšie riešenia. My v Partners Group myslíme zodpovedne, konáme profesionálne, no hlavne chceme pomáhať, keď to Slovensko potrebuje. Preto už v týchto časoch prechádzate čímkoľvek, neváhajte sa na nás obrátiť. Len spoločne a zodpovedne môžeme riešiť problémy a poraziť túto neľahkú životnú situáciu. Spoločne to zvládneme. Spolu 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 to zvládneme. Ďakujeme za vašu dôveru.